Ahoj, ahoj. Vítajte na mojom kanáli, milí farmári. Dneska si zahrajeme Farmy Simulator 22, mapu Fox Farm. Poďme na to. Tak, jak som na začiatku povedal, najlepší nápad je si prenajať kombajn. Investícia z toho kombajnu sa nám vráti veľmi rýchlo. Takže ja si dám tohoto. Ja sa ľúbi tento. Klas. Ďalej, čo si k nemu ešte prenajmem, je žacia líšta, tá najväčšia. Dáme, môžeme dať on John Deere, to je jedno. Prepneme si to. Hopla. A poďme na to. Niekde sa nezmestíme medzi šrupe, tak musíme takto obísť. Výhoda, že tu nie je doprava. To je dosť výhoda. Pôjdeme na tú 25-ku, spravíme tú 25-ku. Potom fyzicky zbrojíme 17. Máme na 25, máme všetko, čo sa mi zdá. Za ňom dostaneme pekné príjemné peniaze. Som rozmýšľal, že či neprenajme si väčšiu vlečku. Vidím. Obetoval v tejto farme trošku väčšie peniaze. Trošku prejdem k susedovi. Poli. Rýchamo, ale musel som. Tu som to nedal. Ďalšie ruky. Čo môžeme urobiť? Musím to cestia rozložiť. Online, musíme to potom píčne robiť.
rozmýšľam.